Počúvate podcast Úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím Bez bariér. Volám sa Štefánia Kačalková, som hovorkyňou úradu a pozývam vás počúvať ďalšiu epizódu podcastu Bez bariér. Milí naši sledovatelia, vítajte pri počúvaní ďalšej epizódy podcastu Bez bariér Úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím. A ja sa teším, že pozvanie prijal Robert Šarina, ktorý zastupuje zdravotne znevýhodnených, nepočujúcich a pôsobí ako tlmočník slovenského posunkového jazyka. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie, teším sa. Ja sa tiež teším. Vy vlastne pôsobíte ako tlmočník, dá sa povedať, už dlhé roky. A keby ste nám na úvod povedali, že ako ste sa k tomu dostali? Tak ja som sa do toho narodil, dá sa povedať, lebo moji starí rodičia boli nepočujúci. Oni mali dve počujúce dcéry, obidve si zobrali nepočujúcich manželov a vlastne mám ešte nepočujúceho brata. Čiže brata, otca, starých rodičov som mal a potom ešte strýka a bratranca, lebo teta má tiež vlastne nepočujúceho manžela. A tá situácia je taká, že vlastne sme traja počujúci, ktorí sme tlmočníci, aj mamka, aj teta a zvyšok nepočujúca rodina. Vy ste sa však medzi tým, ako ste mali ten známy talk na TEDxe, oženili, máte aj deti, tak tá vaša rodina, čo ste vytvorili, tam sú nejaké zdravotné postihnutie, čo sa týka nepočujúcich, alebo tam už nie? Tam už nie. Vlastne mám dvoch synov, Fedorka a Gregorka, obidvaja počujú, manželka tiež počuje, učiteľka tanca, takže zatiaľ musím poklopať, že nie. Niektorí možno videli ten TEDx, samozrejme, že nie každý, to bolo už veľmi dávno, pred 9 rokmi? No, približne asi. A vtedy ste vlastne povedali takú peknú vetu, že aj v rodine, kde je viac nepočujúcich, ak sa narodí teda nové dieťa a je nepočujúce, tak to vôbec nie je žiadny problém. Však. Tak, možno, že úplne nie, že žiadny problém, ale určite to nie je vnímané ako tragédia. Ako sa často stane možno, že v rodinách, kde sú všetci počujúci, ak sa narodí nepočujúce dieťa, tak pre tú rodinu je to naozaj ťažká situácia. A v rodine, kde je viacero nepočujúcich, keď sa narodí nepočujúce dieťa, tak to nevnímajú vlastne až tak tragicky, hoci si uvedomujú samozrejme všetky tie ťažkosti, ktoré ich čakajú. Ale dá sa povedať, že to nevnímajú nejak tragicky. Mhm. Čo to pre vás znamená, že ste z takejto rodiny a že vlastne ste sa rozhodli byť tlmočníkom? Vyštudovali ste aj špeciálnu pedagogiku, takže aká bola tá vaša dráha? Či to bolo také priamočiare, že budete tlmočiť? Ono to bolo také priamočiare, lebo ja som nič nevedel vlastne robiť. Ono niekedy vyzerá, že ten človek som veľa preto spravil, ale ja som vlastne preto nespravil nič, lebo ja nič neviem robiť, čiže len tlmočiť. Takže v tých časoch, keď som bol ešte mladší, tak nebola možnosť študovať posunkový jazyk alebo tlmočníctvo, ako je teraz v Trnave. Tak som si vybral špeciálnu pedagogiku. Nikdy som ale neučil a už vlastne popri vysokej škole som začal tlmočiť najprv prednášky na vysokej škole pre nepočujúce spolužiačky. Potom som chvíľu tlmočil v televízii, rôzne vzdelávania, hlavne pre nadáciu Pontis. Robil som aj kurzy posunkovej reči veľmi, veľmi často a potom som vlastne spravil takú odbočku, že som prestal tlmočiť, s bratom sme chvíľu podnikali. Z toho bol taký projekt, že Dev Kebab, čo bol kebab vlastne pre nepočujúcich, alebo teda nie, že pre nepočujúcich, ale sa zamestnávali aj nepočujúci. A keď už som si povedal, že dosť bolo jedla, tak som sa zase vrátil k tlmočeniu a tým, že som chcel pôsobiť vo Veľkom Krtíši, kde vlastne okrem našej rodiny nie sú žiadni iní nepočujúci, tak som sa rozhodol pre online tlmočenie a teraz sa vlastne venujem tomu, že poskytujeme online tlmočnícku službu pre nepočujúcich na Slovensku. Poďme možno k tomu, ako funguje to aplikácia, ktorá sa volá Online tlmočník a vy vlastne pomáhate ľuďom, aby sa dorozumeli na rôznych úradoch, v poisťovni, v banke. Takže aká je vlastne podstata tej aplikácie? Ten projekt Online tlmočník začal v nadácii Pontis
začal v nadácii Pontis možno pred 7-8 aj viacej rokmi. A tá myšlienka základná bola tá, že veľmi často sú nepočúci aj v situácii, kedy potrebujú iba nejaké krátke tlmočenie, chcú sa len niečo opýtať alebo potrebujú len niekde zavolať. A pri fyzickom tlmočení by vlastne museli ísť s tlmočníkom, cestovať niekde, stretnúť sa, a hoci na krátky čas. A je to veľmi, veľmi neefektívne. Tak v nadácii Pontis začali poskytovať takúto tlmočnícku službu online ako pilotný projekt cez aplikáciu Skype. Čiže cez videohovor tlmočník bol v kancelárii alebo v nejakých priestoroch nepočúci, keď prišiel niekde, kde potreboval tlmočenie, tak si cez Skype zavolal tlmočníka a cez videohovor to otlmočili. A v roku 2021 nadácia Pontis sa rozhodla, že už nebude v tom projekte pokračovať, ale teda chceli ten projekt, aby fungoval ďalej a spravili verejnú výzvu, do ktorej sme sa prihlásili my s mojím kolegom Pavlom Romanom s našim občianskym združením, teda Centrum bezbariérovej komunikácie, a keďže sme boli jediní, tak sme tú výzvu vyhrali a prebrali sme vlastne tento projekt online tlmočník. Následne sme sa zaregistrovali vlastne ako poskytovateľ sociálnych služieb na všetkých vyšších územných celkoch a neskôr sa nám podarilo aj zrealizovať projekt na ministerstve informatizácie a kúpili sme 10-ročnú licenciu na špecializovanú aplikáciu, a to už je vlastne tá aplikácia, keďže v Skype bol problém aj s ochranou osobných údajov, aj s tým, že ten Skype už vlastne sa nejak veľmi nepodporuje ani zo strany Microsoftu, tak sme spravili vlastne tender na špecializovaný software, ktorý je priamo vyvinutý na tlmočenie posunkového jazyka. A podarilo sa nám teda kúpiť 10-ročnú licenciu. Tá aplikácia sa dá stiahnuť v App Store alebo v Google Play, volá sa online tlmočník. Nepočúci, keď si ju stiahne a zaregistruje sa, tak hneď môže využiť tieto služby. S tým, že my potom budeme od neho chcieť, aby sa zaregistrovalo, aby požiadalo tlmočnícku službu na vyššom územnom celku. A vlastne skrz túto službu nepočúcim buď tlmočíme priamo na nejakých kontaktných miestach, na úradoch, u lekárov, alebo im cez tú službu voláme na rôzne informačné linky, alebo proste kde potrebujú. Je to využívaná aplikácia, už sa etablovala medzi nepočujúcimi, alebo sú ešte ľudia, ktorí sa od nej dozvedia možno teraz od nás? Myslím, že je etablovaná. Veľkou výhodou bolo to, že sme prebrali vlastne z nadácie Pontis už ten projekt, kde už bolo naozaj veľa klientov, čiže sme ich ako keby dostali, ale stále prichádzajú nejakí noví klienti, stále nám si to skúšajú ako keby tí nepočujúci ľudia. Je to veľmi individuálne aj v tom, že nepočujúci sa môže sám rozhodnúť, že či chce fyzického tlmočníka, či chce online tlmočenie, alebo chce, aby mu niekto z príbuzných možno pomáhal pri niektorých veciach, alebo si to nejak nakombinujú. Čiže z nášho pohľadu je veľmi dôležité to, že nepočujúci majú ako keby možnosť zatiaľ aspoň tých 8 hodín denne sa dostať k tlmočníkovi hneď, keď ho potrebujú. Lebo môže sa stať, že ich zastaví napríklad polícia a nevedia sa dohovoriť alebo potrebujú okamžite niekde niečo volať a vybaviť. A v týchto situáciách mali vždy komunikačný problém a teraz vlastne je tu takáto možnosť, hoci toho nepočúceho môže zastaviť policajt aj po 4. hodine, kedy už sa nedovolá, ale berieme to ako keby začiatok a chceli by sme naozaj, aby tá služba bola 24 hodín denne, 7 dní v týždni prístupná, lebo jeden nikdy nevie, kedy potrebujete si zavolať pomoc. Keď už spomínate, že môže zastaviť nepočujúceho polícia, to znamená, že nepočujúci môže šoférovať. Sú tam asi také nejaké špeciálne pravidlá. Tak ako to je vlastne? Pretože naozaj tá cestná premávka je aj o zvukoch. Bola taká situácia, dodnes sú asi štáty sveta, kde nepočujúci nesmú šoférovať, ale myslím, že boli aj štáty, kde ani ženy nemohli šoférovať a tá situácia bola podobná. Reálne pri šoférovaní nepotrebujete počuť. Dokonca prvé, čo človeka napadne, sú napríklad polícia, alebo sanitka, alebo hasiči. Ale oni ten zvuk niekedy vypnú, keď idú napríklad okolo nemocnice alebo okolo školy, ale svetlo svieti stále, ak je výstražné, čiže naozaj tam je dôležitejšie mať zrak a tí nepočúci sú veľmi dobrí šoféri. Mnohí nepočúci v Bratislave jazdia pre tieto moderné platformy, pre Bolt alebo proste pre takéto taxislužby. Sú veľmi dobrí šoféri tým, že
nepočujú, tak práve ten zrak je taký, že sa na neho spoliehajú a sú veľmi, veľmi predvídavo vedia riešiť situácie a sú veľmi dobrí šoféri, takže v tomto nie je problém. Raz som videla nejakú takú požiadavku, že ak je taxikár nepočujúci, že mal by na to upozorniť v aplikácii klienta. Je to dôležité, aby to klient dopredu vedel? No, ja osobne, mne by to nevadilo. Ale teda žijem medzi nepočujúcimi a viem, že sú dobrí šoféri. Celý život ma otec vozil, kým som nemal vodičský preukaz. Takže viem, ale ja chápem aj obavy tých ľudí a možno niekedy nie je dobré dostať človeka do situácie, na ktorú nie je pripravený. My sme podobnú situáciu zažili s tým, že pred mnohými rokmi v nadácii Pontis bol taký projekt pre nepočujúcich podnikateľov. A vlastne tam sa riešila taká situácia, že mnoho tých nepočujúcich si nevedelo nájsť zamestnanie, ale boli šikovní a mohli možno že skúsiť pracovať na živnosť. S tým, že ak majú čiastočný invalidný dôchodok, tak z tej činnosti možno nepotrebujú zarobiť až tak veľa peňazí ako počujúci človek. Môžu využiť úľavy, môžu využiť chránenú dielňu, sociálne pracovisko alebo proste tieto možnosti. Ale sú medzi ľuďmi, pracujú, aj všetky tie dôležité veci fungujú. A tam sa nám často stalo, že nám bola tam jedna kaderníčka a ona povedala, že sa jej stalo, že prišiel k nej do kaderníctva človek a keď zistil, že je nepočujúci, tak sa otočil a odišiel. A ju to tak zamrzelo. A my sme to veľa riešili, že vlastne možno, že ten človek by ani neodišiel, keby vedel, že to bude nepočujúca kaderníčka. Ale tým, že sa to zrazu dozvedel, možno, že sa zľakol, že jej nebude vedieť vysvetliť, aký chce strih, alebo proste niečo, tak taká obranná reakcia, že sa otočil a odišiel. A toto chápem ako keby aj pri tých šoféroch, alebo pri tých klientoch, že chcú vedieť, že to je nepočujúci človek, ale mali by okrem toho vedieť, že nielen, že je nepočujúci, ale že odjazdil, ja neviem, toľko a toľko v tom Bolte, nemal nehodu, má dobré referencie od zákazníkov. A to isté sme my potom použili s bratom, keď sme sa rozprávali o tom kebabe, že mne sa veľmi často stávalo, že keď som niekomu povedal, že čo robím, tak mi povedali, že to je super, ty robíš s posunkovou rečou a ako sa ukáže toto, ako sa ukáže tamto a pre ľudí je to veľmi také zaujímavé. A nepočujúca podnikateľka mi povie, že je to proste záťaž a že jej to odstraňuje ako keby klientov. Tak problém bol podľa mňa v tom, že to nekomunikovala. Že nevedeli tí ľudia od začiatku, že áno, toto je nepočujúca kaderníčka. A takto by vlastne možno, že predišla mnohým tým situáciám. Čiže my keď sme robili kebab, tak my sme už od začiatku tam všade dávali prstovú abecedu a volal sa to, že Def Kebab. Tak aby ľudia aspoň trošku v náznakoch, ktorí vedia po anglicky, vedeli, že to je niečo s nepočujúcimi. Je dôležité robiť osvetu v rámci sveta počujúcich a nepočujúcich, pretože mnohokrát nerozumieme, ako to funguje v tom, ktorom svete. Vedia nepočujúci čítať texty, ktoré sú písané aj pre bežnú populáciu, alebo je to ťažké? Je to taká skrytá bariéra a veľmi veľa ľudí si ju neuvedomuje, ale teda nepočujúci trpia dvoma bariérami, alebo trápia ich dve bariéry. Jedna bariéra je komunikačná a druhá je informačná. A tá komunikačná je celkom jasná. Nepočuje, potrebuje inú formu komunikácie, ja takú formu neviem, je tu na proste bariéra. Čiže tým, že používajú posunkový jazyk, tak tam je bariéra. A táto je viditeľná. A viditeľné bariéry sa aj ľahšie odstraňujú. Hej. A potom je tá neviditeľná bariéra a to je práve prístup k informáciám. Tým, že posunkový jazyk má inú gramatiku, tak vlastne pre nepočujúcich nie len, že v komunikácii, ale aj ako zdroj informácií pre nich je slovenský jazyk, cudzí jazyk. Čiže nedokážu úplne dobre čítať s porozumením, rozumejú jednotlivým slovám, ale nerozumejú vzťahom vo vete. Slovenčina ako flektívny jazyk, tam sú vlastne v koncovkách ukryté vzťahy, kto, komu, čo, kto je subjekt, objekt tej výpovede. To je všetko v koncovkách a tí nepočujúci vlastne ten posunkový jazyk je ako keby v neurčitkoch. Ja, spolu, ty, zajtra, návšteva, babka, bude, ja neviem, piecť, koláč a majú s tým ako keby obrovský problém. Čiže vlastne veľa ľudí si to neuvedomuje, ale oni majú problém čítať e-maily, majú problém čítať noviny, nepríjmajú vlastne tieto informácie, nečítajú knihy. Nám na vysokej škole hovorili, že nepočujúci nečítajú, lebo nerozumejú slovám, lebo nečítajú, lebo nerozumejú slovám a že je to taký začarovaný kruh.
A ono to naozaj platí, my to vidíme aj v praxi. Veľmi často sa nám to stáva pri tlmočení, že mnoho tých požiadavkov, ktoré máme, sú také, že im príde e-mail a nás poprosí, aby sme im prečítali, že čo tam je napísané, alebo proste v nejakej SMS-ke, hlavne pri niekedy buď ten právnický text, lekársky text, ale niekedy aj zdvorilostný. Pre nepočúceho je veľmi ťažká veta, že boli by ste takí láskaví a dostavili by ste sa, prosím vás, dňa toho a toho do sociálnej poisťovni vo veci prejednania neviem čoho. To je pre nepočúceho, to je proste smrť taká veta. To oni by potrebovali, že ty príď pondelok sociálna poisťovňa, ty prinies občiansky preukaz. Budeme riešiť invalidný dôchodok alebo niečo. Čo samozrejme takýto e-mail úradníčka nikdy nenapíše. A vlastne veľký problém je, že si to ľudia neuvedomujú. Ja to chápem, každý máme plno starostí. Niekedy ma možno trošku zamrzí, že si to neuvedomujú ani ľudia, ktorí pracujú napríklad na úradoch práce. Hej, že keď si to neuvedomuje človek, ktorý pracuje v banke alebo ktorý pracuje niekde na ministerstve školstva alebo ja neviem niekde, tak dobre, ale ak si to neuvedomujú ani ľudia na úradoch práce, ja sa vždy veľmi tak pousmejem, keď tlmočíme nejakú situáciu, nejakú žiadosť alebo niečo riešime a na konci teda tá úradnička chytí ten papier, to rozhodnutie, dá ho pred toho nepočúceho a povie, že prečítajte si a ak súhlasíte, podpíšte. No proste a tu je tiež aj tá úloha tých nepočúcich, že oni veľmi málo ako keby riešia osvetu. Oni by sa mali ozvať, oni by mali povedať, že prepáčte, ja som nepočujúci, nerozumiem tomuto textu, chcem si ho dať preložiť, alebo potrebujem na to tlmočníka, alebo niečo také. Tým, že veľmi často mali ako keby také obavy, že budú vyzerať, že sú hlúpi, hej, lebo slovo hluchý a hlúpy je veľmi podobné, a tak to je aj v angličtine, aj v latinčine. A aby nevyzerali ako hlúpi, tak veľmi často sa im stane, že podpíšu aj to, čo nerozumejú. A to sa potom niekedy môže stať aj v banke, že ich počujúce dieťa nepočujúcich rodičov zoberie tých rodičov do banky, zoberie na nich úver a oni nerozumejú, čo podpíšu. Čiže naozaj toto je ako keby veľký problém a tým pádom vlastne nepočujúci žijú v také ako keby informačnej bubline, majú najzrozumiteľnejšie informácie iba od iných nepočujúcich v posunkovom jazyku alebo od tlmočníkov a veľmi často aj tí iní nepočujúci žijú v komunikačnom, tom informačnom embargu nejakej bubline, čiže naozaj toto je vec, ktorá je podľa mňa asi taký najväčší problém a tú bariéru nevidno. To je takisto ako aj to, že ani to zdravotné postihnutie, pokiaľ ide sám nepočujúci človek po ulici, tak nezistíte, že je nepočujúci. Už keď idú dvaja, tak sa rozprávajú a už to vidíte, ale ak je sám, tak nie. A to je tiež vlastne ako keby také špecifikum sluchového postihnutia. Čo vieme urobiť my, bežní občania, aby sme možno viac pochopili, alebo hovorili ste aj, že sami nepočujúci, komunita by mali robiť osvetu, ale čo vieme zlepšovať v tejto oblasti? Tak vo všeobecnosti asi si myslím, že ľudia by mali byť viacej tolerantní. Začína to možno, že už v školách. Ja vidím, že sa veľa rodičov obáva toho, aby v ich triede, alebo v triede ich dieťa, aby tam bolo dieťa so zdravotným postihnutím, že sa toho boja, ale tam sa vlastne ako keby buduje asi tá tolerancia aj tých detí. Ak chceme, aby z nich boli tolerantní dospelí, čiže toho by sme sa asi nemali báť. A čo sa týka vlastne konkrétne tej komunity nepočujúcich, ja si myslím, že asi viac sa nedá spraviť ako len to, že byť naozaj tolerantný. Vidím to aj pri tom našom tlmočení, že naozaj sú situácie, kedy my napríklad tlmočíme jednej rodine z východu Slovenska, ktorá má malé deti nepočujúce, oni sú nepočujúci manželi, majú nepočujúce deti, chodia k pediatričke. A vždy, keď tam prídeme, tak tá pediatrička dá telefón trošku ďalej, postaví sa vedľa tej nepočúcej mamičky a veľmi pekne pomaly rozpráva, sleduje, či jej rozumie, proste úplne skvelá situácia. Kým niekde sa nám zase u iného úradníka alebo lekára sa nám stane situácia, keď ten človek proste, že čo to je, na čo tu je ten telefón, čo vy idete nahrávať, vypnite to a proste nedá si ani vysvetliť, ani nič a je to vlastne asi naozaj o tej tolerancii. Aká je na Slovensku populácia ľudí, ktorí nepočujú?
ono sa to presne nevie, čo v 21. storočí digitálnej dobe je úsmevné, ale teda sa nevie. Sociálna poisťovňa nevedie záznamy podľa jednotlivých postihnutí, čiže presne nevieme, ale je také číslo Svetovej zdravotníckej organizácie, ktorá hovorí, že 1 dieťa z 1000 sa narodí nepočujúce a 2 až 3 nedoslýchavé. A tých nedoslýchavých ľudí je potom oveľa viacej, lebo tam prichádza starecká nedoslýchavosť vo vyššom veku, ale keď berieme z toho ranom veku a v tom detstve, tak ak by sme zobrali 1 dieťa z 1000, tak na Slovensku by to malo byť 5 500 nepočujúcich. Do toho treba zarátať ešte prípady, kedy po narodení stratí sluch to dieťa, ale v malom nízkom veku, čiže ten odhad je niekde okolo 7,5 možno, že 1000 nepočujúcich, ktorí používajú posunkový jazyk a ďalších vlastne možno, že nejakých 20-30 tisíc nedoslýchavých ľudí, ktorí ale vlastne síce horšie počujú, ale stále ich primárnou komunikačnou formou je hovorený jazyk. A u týchto nedoslýchavých ľudí napríklad ani nebýva taký problém s čítaním, s porozumením, lebo ten komunikačný jazyk primárny je slovenský jazyk. Teraz sa rieši aj to, že na niektoré informácie z televízie, tlačové besedy nie sú posunkované, ale napríklad spravodajská televízia ponúka umelou inteligenciou vytvorené titulky, čo nie je veľmi šťastné riešenie, veď hovorili sme si, že ten čítaný text nie je ideálny pre všetkých nepočujúcich. Ale čo také ešte sa rieši v rámci ľudí, ktorí nepočujú? Čo všetko je ešte problém? Je problém ten prístup k informáciám všeobecne, aj čo sa týka televízie a takýchto verejne dostupných, ktoré by mali byť dostupné pre každého? To určite. Z môjho pohľadu sú ako keby dve veci. Jedna vec je skorá prístup k rannej starostlivosti a špeciálno-pedagogickej starostlivosti v rannom veku. To je ako keby veľmi dôležité do budúcna, lebo my už v dnešnej dobe vďaka moderným načúvacím aparátom, vďaka kochleárnej implantácii, vďaka rannej starostlivosti vieme naozaj z detí, ktoré sa narodia nepočujúce, vychovať ako keby tie deti nedoslýchavé, ktoré síce horšie počujú, ale dokážu komunikovať, čítajú s porozumením, píšu s porozumením, študujú na vysokých školách. Naozaj sa to dá, ale musí tam byť tá ranná starostlivosť. A potom pre tých dospelých nepočujúcich je naozaj dôležitý ten prístup k informáciám, z môjho pohľadu aj ako keby k jasným informáciám. A oni vlastne tým, že ten prístup k informáciám nemajú, si veľmi často ani neuvedomujú, že aké to je dôležité. Hej, lebo v Platónovej jaskyni vlastne tí ľudia, ktorí tam boli dole uväznení, nevedeli, že aké to je dôležité, aby výjsť vonku. Hej? A to isté je možno, že niekedy aj u tých nepočujúcich. My sa rozprávali o tom, oni sú skrz toho prístupu k informáciám, nedostatku informáciám, sú veľmi apatickí napríklad, veľmi málo bojujú za svoje práva, ja si myslím, že tam je aj ako keby obrovský problém s tým, že tam chýbajú vzdelaní lídri typu pána Mamojku napríklad. To je naozaj vzdelaný človek, ktorý ťahá tú komunitu dopredu u nevidiacich a u nepočúcich práve toto trošku chýba. Ono to zase súvisí s tým jazykom, že keďže posunkový jazyk je iný jazyk ako slovenský jazyk, tak pre toho nepočúceho je študovať na vysokej škole ako keby študovať v cudzom jazyku, čo je naozaj oveľa náročnejšie. Takže chýba prístup k vzdelaniu. Hoci aj to sa už ako keby zlepšuje naozaj v mojich časoch, keď som ja chodil na špeciálnu pedagogiku v Bratislave, tak tá nepočujúca študentka si musela zohnať peniaze, aby ma zaplatila ako tlmočníka a ešte si musela vypýtať súhlas od vyučujúceho, že tam ten tlmočník môže byť. Čo už v dnešnej dobe naozaj podporné strediska na vysokých školách zháňajú tlmočníkov, hradia tlmočníckú službu a tí nepočujúci študenti majú množstvo tých prednášok a toho vzdelávania už prístupného, čiže ono sa to ako keby v tomto naozaj zlepšilo a na tých vysokých školách to funguje dobre, ale stále to podľa mňa nie veľmi dobre funguje ako keby na tých nižších školách. Tá komunita nepočujúcich tých detí veľmi trpí aj tým, že kedy bolo na Slovensku 6 základných škôl,
pre deti so sluchovým postihnutím. Teraz už ich je menej, už niektoré sa transformovali, ale tie, čo ostávajú vlastne, sú to už viac menej špeciálne školy. A za prvé bolo menej detí, za druhé veľa detí začalo byť integrovaných a tým pádom vlastne do tých škôl, v tých školách už to prostredie je iné a je tam taký mix zdravotného postihnutia, čo ako keby je v poriadku, ale nie sú tam dostatočné podporné služby, čiže to dieťa, ak sa aj rodič rozhodne, že chce mať dieťa, ktoré bude viesť v posunkovom jazyku, tak nemá šancu ako keby pre ňo nájsť dobrú školu, kde by sa v posunkovom jazyku mohol vzdelávať a rozvíjať. Veľa nepočujúcich už na stredné školy odchádzať do Čiech napríklad, kde je naozaj lepšia situácia aj na stredných školách, aj na vysokých školách. My v úrade komisára pre osoby so zdravotným postihnutím sa snažíme pomáhať. Mnohé podnety teda vieme aj úspešne vyriešiť. Je niečo, čomu by sme vedeli pomôcť z nášho úradu? To, čo som hovoril, že nepočujúci mnohí sú ako keby takí apatickí a snažia sa, alebo teda neveľmi bojujú za tie svoje práva, tak my sa im snažíme ako keby vštepovať, že nikto im nič nedá zadarmo, že počujúci ľudia nebudú bojovať za ich práva a že by to naozaj mali robiť oni, a ak majú pocit, že zdravotná starostlivosť, ktorú dostali, nebola adekvátna tomu, čo by mali dostať, tak že je tu úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a že nech to skúsia ako keby týmto spôsobom, to isté im hovoríme, ak majú pocit, že sú diskriminovaní v nejakej oblasti života, tak je tu na komisárka pre ľudí so zdravotným postihnutím, úrad komisára, kde sa treba ako keby dožadovať tých svojich práv, a viem, že niektorí klienti nám aj hovorili, že podali podnet na úrad komisára práve skrz tlmočenie alebo tlmočnícku službu, keď im vlastne na niektorých inštitúciách odmietali vlastne poskytnúť niektoré informácie s odvolaním sa na to, že ten tlmočník je ako keby tretia osoba, ktorá je prítomná v tom rozhovore a teda nemôžu si zavolať na infolinku, ale musia ísť osobne na pobočku, musí ten tlmočník spísať nejaké vyhlásenie o ochrane osobných údajov a následne sa dostanú k tým informáciám. A my sme im vravili, že proste pokiaľ majú pocit, že toto je diskriminačné, že na rozdiel od počujúcich ľudí vlastne musia ísť navyše na tú pobočku a riešiť to osobne, tak nech skúsia ako keby podať podnet, a že toto je ako keby jediná cesta, ako zlepšiť to svoje fungovanie, lebo mnoho tých nepočujúcich sa veľmi často sťažuje. Hlavne na Facebooku to vidno, alebo na sociálnych sieťach, že tam vedia napísať, že proste toto sa mi stalo a hej, bol som na úrade a ja neviem, to a to sa mi stalo. Ale to nestačí. A my vravíme, že to nestačí, že len dať na Facebook, ale skúste to naozaj oficiálnou cestou nejakou, lebo ináč sa to nevyrieši, alebo ináč sa tieto vaše problémy neposunú ďalej. Už len to, že treba o nich ako keby viacej hovoriť, že čo vás trápi, alebo čo sú ako keby tie vaše starosti. Takže my sa ich snažíme motivovať, ale to isté myslím si, že aj nejaké iné organizácie, ktoré robia so zdravotne postihnutými alebo s nepočujúcimi, so sluchovo postihnutými ľuďmi, tiež s týmto ako keby bojujú, že veľa tých hlavne starších nepočujúcich ľudí je takých odovzdaných tomu osudu. A tam je ešte jedna vec, ktorá možno, že je taká, ak by sme išli do hĺbky, tak je jeden taký ako keby fakt, že možno, že ten posunkový jazyk, nie je to isté, ale je to možné, v rámci jednej generácie ako keby vymrie. Lebo je stále menej a menej detí celkovo. Hej? Husakové generácie sú preč. Menej detí. A teraz, ak sa to dieťa narodí nepočúce, tak vďaka screeningu novorodeneckému vieme veľmi rýchlo zistiť, že to je nepočúce dieťa. Ak dostane kvalitnú kompenzáciu, čiže buď načúvací aparát alebo kochlárny implantát a naskočí na reč, tak z neho bude ako keby nedoslýchavý človek, ktorý nebude používať posunkový jazyk. A toto sa stane u väčšiny nepočujúcich, respektíve u všetkých nepočujúcich detí, ktoré majú počujúcich rodičov. Lebo oni chcú, aby tie deti boli počujúce. A ostane nám iba tá malá skupina, hej, možno pre poslucháčov bude zaujímavé, že 90 alebo 95% nepočujúcich sa narodí do počujúcej rodiny. A iba tých 5-10% je v rodine nepočujúcich.
tak v tej rodine, kde sú nepočúci rodičia, ak majú nepočúce deti, tam to bude ďalej žiť, ten posunkový jazyk sa bude dediť a bude to fungovať. Ale 95% z nich, 90% má počúcich rodičov, ktorí posunkový jazyk samozrejme neovládajú. Ak to dieťa sa rozpráva, ak má dobrú kompenzáciu a bude chodiť do bežnej školy, tak sa s posunkovým jazykom ani nestretne. A nevieme, čo ešte doniesie rozvoj ako keby medicíny. Hej. Keby niekto povedal pred 30 rokmi, že z nepočúceho spravíme nedoslýchavého, tak by som mu neveril a je to možné. A nevieme, čo ako keby nám prinesie ďalší rozvoj. Čiže ja si myslím, že ten posunkový jazyk bude niečo ako Esperanto, že ešte budú možno nejakí ľudia, ktorí sa ho budú učiť zo zábavy alebo aby si rozšírili obzory, ale už to nebude také rozšírené, ako to je vlastne ešte stále v dnešnej dobe, dá sa povedať. No a druhá vec je, že do toho vstúpi aj rozvoj umelej inteligencie. Tá umelá inteligencia teraz vidíme, že veľmi dobre prekladá cudzie jazyky. Ešte stále veľmi slabo, veľmi zle prekladá posunkové jazyky. Robili sa nejaké testy vo Francúzsku, to porozumenie bolo iba nejakých 30%. To je veľmi málo, ale pamätáme si všetci, keď Google prekladal tak, že sme mu rozumeli len 30% a teraz je to úplne na inej úrovni, čiže je zrejme, že aj ten rozvoj sa posunie aj sem a možno, že aj tí tlmočníci budú ako keby nepotrebnou profesiou. A ak to má byť daň za to, že tí ľudia budú lepšie počuť a budú mať väčšiu šancu v živote sa zamestnať a fungovať, tak je to asi len dobré. Hovorí Robert Šarina, tlmočník do slovenského posunkového jazyka. Ďakujem, že ste robili osvetu v týchto témach aj pre podcast Bez bariér. Teraz vyzerá, ako keby som sa zladil s tými kreslami. Ďakujem veľmi pekne a pekný deň prajem všetkým. Pekný deň.